vám prečítal jednu krátku rozprávku hlasom Jozefa Kronera. Dobrý večer, milé deti. Kde bolo, tam bolo, bola raz jedna Slovenská republika. Teda ona už raz kedysi bola, ale to bolo dávno a preto sa to neráta. A tak vznikla ešte raz, odznova a až potom to bolo ono. Aj na námestiach sa kričalo, to je ono, to je ono. Aj na pasienkoch sa skandovalo, to je on, to je on. A tento on, zvaný Lenon, sa stal v krajine na dlhé roky neobmedzeným vládcom. Bolo, že to radosti. Konečne sa naplnil tisícročný sen našich predkov o vlastnom spravodlivom štáte. Lenže v tomto vlastnom štáte sa vodilo Slovákom zle nedobre. Nezamestnanosť stúpala, ceny rástli, a čo mladé zutekalo, a čo staré nevládalo. Ale prešlo dlhých 19 rokov, kým si Slováci konečne položili otázku. Ktože to boli tí naši predkovia, ktorí túžili po vlastnom štáte? A ktože sú tí ich potomkovia, ktorým sa to splnil ten krásny sen? Deti sú, milé deti, vieme, že všetky národy majú rovnakých predkov. Všetky, okrem nás, Slovákov. Lebo predkami tohto pracovitého a bohabojného národa neboli lovci a zberači, ale politici a žraloci. Krásny sen o vlastnom štáte, ktorý si vybudovali uprostred našej Slovenskej republiky. Je to ich vlastná rozprávková krajina s imunitou, kde sa súdna moc zosýpala a Jano Slota za volantom opity sa smial. Krajina, kde sa privatizácia valila a provízie každý bral. Krajina, kde za 7 politickými stranami a 7 politickými lídrami už nič nerástlo, lebo všetko uchmatli a zožrali žraloci. Krajina, kde je prezident nemý a negramotný. Lebo nikoho nevie vymenovať a nič podpísať. A naopak, krajina, kde tí, čo vedia hovoriť, nesmú. Tými dnemi prezident nespaví mlčanlivosti. A tí, čo vedia a chcú písať, nesmú. Dokonca ani Kanaďania prírodopisné knižky o žralokoch, gorilách a kasánkach. Milé deti, človek sa najviac o minulosti dozvie z kníh. A tak ako majú Židia Talmud a Česi kralickú Bibliu, majú aj Slováci spis Gorila, ktorý hovorí a bude svedčiť o počiatkoch ich štátnosti. Ak sa vám konečne rozjasnilo, tak potom dobré ráno, milé deti. A ak ste si načisto otvorili očička, tak vitajte konečne doma. Zase niektoré politickú polivosť rozhovorujú sa aj takí. Neverte...